Čaute ľudia, ja vás vítam pri mojom let's play z Minecraftu. Objavili sme sa v snežnom biome. A tam už nie je snežný biom. Takže zariadíme si to takto. Dom bude mať v tomto biome. To čo je? Vlastne, ja som sa zabudol povedať, že toto je modplay. Toto není len tak. To je fail. Sorry, že som nepovedal. Toto je môj modplay a vás čaute. To som si zopakoval. Toto kto je? Ej, chceš kvetinu? Nechce kvetinu. Nechceš toto? Dám ti železu. Čo sa stane, keď ho zabijem ty vúliček? Vúliček. Hej, čo mám to furt hovoriť? Neprovokuj. Poď sem. To, že hodinu ho zabijam a dostanem len toľko XP. Fuck! S prepáčením. A vozička. Ne. Tak na to potrebujem len meč, takže si zohľadnáme nejaké drebíčko. To čo je tam? Gangnam Style. Už neviem povedať. Gangnam Style. Je medveď. Ne, medveď. Lev. Polovina. Toto je Monemobs. Nebojte sa, není to ťažké inštalovanie. Je to ľahké, lebo ja mám inštalačky. Sem vám napíšem link www.skidust.com. Takto je to. Viete, čo je halus? Že v Minecrafte sa dá pozerať stránky. Google Style. Crafting table. Nakraftím si paličky. Dá sa povedať, že meč. Nejakú sekeru. A zoberiem bambus. Dobre. Idem naspäť. Na začiatok dám mieru milovná. Gogo Style. Gogoman je môj idol, dá sa povedať. Idol vo vlogoch. Boom. Hej, poď sem, ty hajzl. Ej. Kam tu utekáš? Ale kde sú ovečky? Ne.
Už natáčam 5 minút približne. A ešte môžem 5 minút. Vlak. Nový úspech kráva v hrách? Však toto není kráva. Nepremyslený mod. No. Ale to je jedno. Mne sa osobne páči tento mod. Čo chceš? Dobre. A teraz sa zameráme na dom. Zoberiem si pár dreva vo screen. Gangnam Style. Poď jedľové drevo. Čo to je? Maďarčina. Dá sa to jesť? Jedlové? Ale kašlíme na to. Som pán učiteľ a vy ma budete poslúchať. Je vám to jasné? Nie, pán učiteľ. Ale dobre. To dobre, urobíme si ho takto. A stopnem to, lebo idem pre ďalšie drevo. Čakaj, niečo som tu... Áno, tu je... Aha, tak nič. OK, mám 12 dreva. To nám stačí zatiaľ. Mám už 48, lebo som si z toho robil dosky z jedlového dreva. Poďme. Čo tam robíš, ovečka? Nemékaj. Vy to síce nepočujete, to je jedno. Gangnam Style. Ja dám asi vždycky, keď budem robiť nejaký let's play, tak do pozadia dám možno na niektoré nedám hudbu, ale asi, že no, toto je zákon schválnosti. OK. Zase si urobím toto a idem to tam pridať. Ježiš. Že som aj tento diel stihol urobiť dom. Sorry za krátky strih, ale som tu opäť. Dám si sem pracovný stôl a tam si vykraftujem dvere. Ešte, aby som to stihol. Takýto je môj dom. No už nestíham. Ja sa s vami lúčim. Aj s mojím domom. Aj modplayom.